Leto s rádiom Regina na Malte. A dnes popri tom aj na divadelných doskách. Obliecť sa do krásneho kostýmu, výjsť na javisko, to je herecký sen. Ale hrať v dedine, ktorá má len okolo 60 obyvateľov, zbierať rekvizity spoza plota, či dokonca kopať latrínu, no tak to by už asi odradilo nejedného nádejného herca. Nie však komárňanské deti a mládež z dramatického krúžku a súboru Slovenskí rebeli. Už niekoľko rokov pripravujú v malej obci Horná Zlatná tzv. Ujcov minifest na dvore. Michal Herceg sa o ňom porozprával s jeho zakladateľmi Jozefom Černekom a Robertou Krmáškovou, ale ešte predtým si vypočujeme úryvok zo Sna noci svetojánskej, ktorý môžete na festivale zažiť aj vy. Lebo ja nie len ako herec, král či milenec, ja ako spevák som jednoducho úžasný. Ja dadadom, úžasný som, ja dadadom, a vždy som aj bol. Ja dadadom, úžasný, štíhlý aj slnatý, tanečník, režisér, a vždy som aj bol. Dnes to bude nielen na Malte, ale aj na hline, na betóne, na zelenej lúke, možno na poli. V každom prípade opäť to bude dôkaz, ako sa dá z ničoho stvoriť niečo. Ako vám vôbec napadlo, že v dedinke, ktorá má nejakých 60 obyvateľov, by mohol byť takýto festival? No ono to tak spontánne prišlo asi pred 6 alebo 7 rokmi, že sme sa ocitli v dome mojich rodičov aj s celým súborom a improvizačne sme na, voláme to otočke alebo otáčka, ale v podstate je to miesto, kde parkuje, otáča sa autobus pre deti. Urobili letné také vystúpenie, hodinový program ešte s folklórnym súborom Dunaj. A ďalší rok sme si povedali, že to asi nie je zlý nápad, lebo sme tam mali úžasných divákov a vytvorili sme vlastne festival Ujcov minifest za domom a preto, lebo môjho otca v Hornej Zlatnej všetci volali Ujco. Na jeho záhrade sme na lúke vytvorili festival. Vy ste museli veľa stavať a budovať, najmä tie prvé roky, teraz už tam nejaké to zázemie je. Čo vôbec treba prvé postaviť na taký festival a ako sa to robí? Nechceli sme si zničiť kroje a čižmy na tráve, tak sme si museli nejakým spôsobom vytvoriť javisko, tak v tom čase decká sami dali dokopy nejaké palety, OSB dosky, priklincovali sme ich, upevnili a na tom sme odvystupovali a vlastne takto každý rok pridávame niečo. Roberta Krmášková nechýba na žiadnom ročníku festivalu, často ako účinkujúca a veru, že aj ako doslova robotníčka. Tieto robotnícke zážitky patria asi medzi tie najkrajšie zážitky našich súboristov, ale možno aj súboristiek. Taký asi najzaujímavejší zážitok sme mali ako dievčatá vtedy, keď nám chlapci ukázali, ako sa po starom ešte mieša ten betón. Dali nám taký kus plechu a všetky tieto, nazvime to, ingrediencie betónu sme si miešali hrablami a lopatami. Chlapci nás povzbudzovali, ako krásne nám to ide, ale myslím, že sme nakoniec vymiešali celkom schopný materiál a dievčatá sa naučili používať aj rôzne nástroje, také elektrické, aké brúsiče, niektoré aj vrtali alebo šrobovali, keď nám to chalani ukázali. Celá tá Horná Zlatná aj s tým všetkým, čo k tomu predchádza, tie prípravy patria asi k najkrajším zážitkom leta. Aké ešte práce musí ovládať taký univerzálny divadelník, ktorý si musí robiť všetko sám? Tu bolo zaujímavé v tejto Hornej Zlatnej to, že deti, povedzme okolo tej 11. držali v ruke motiku, prípadne hrable, prípadne cement. Potom od tej 17. si nasadili mikroport, čiže mimoriadne sofistikované zariadenie na prenos zvuku. Naše decká sa dokážu aj nazvučiť, rozospievali sa, dali si na seba drahé kostýmy a odvystupovali. Čiže byť v dramatickom krúžku alebo byť rebelom znamená zvládnuť všetko od motiky až po zaspievanie úžasnej skladby, prípadne niektorí si odskočili a osvetľovali predstavenie. Sen túžby plniť je, čo vzdal si deň. Rany hojke tvári je tieň. Spánok je kráľ, moci tých dám, čo vládnu snom. Hudba, svetlá, krásne hlasy, tanec, zábava, všetko toto sa cez víkend presťahuje do obce Horná Zlatná pri Komárne, kde vlaky stoja len na znamenie, že je tam iba okolo 60 ľudí, ale divákov na Ujcovom minifeste vraj bude oveľa, oveľa viac. Leto s rádiom Regina na Malte.
Na Malte sú leto čo leto aj komárňanskí divadelníci, ktorí každoročne pripravujú Ujcov minifest na dvore. Robia to vraj radi, lebo v dedinke Horná Zlatná majú naozaj vďačné publikum. Michal Herceg sa s Jozefom Černekom a Robertou Krmáškovou rozprával aj o tom, že mladí herci si najprv musia postaviť javisko, vyrobiť kulisy a až potom môžu prísť veľké divadelné okamihy. Veľa vás prichádza z mesta, z Komárna. Boli tam aj také nástroje, s ktorými ste sa predtým nestretli? To sú také milé skúsenosti tých detí, keď zistia, čo je to vlastne motika, riel alebo lopata. Lebo niektoré vtedy ešte tie nástroje nevideli a keď sme ich poslali, ja neviem, po motiku, tak priniesli úplne iný nástroj. A dievčatá sa naučili aj používať štetku, nielen tu do kuchyne, aby mohli potierať koláče, ale aj natierali rôzne ploty. Väčšinou prišli celé ofrkané, boli bodkované asi ako dalmatínci, takže veselo bolo vždy. No a veselo asi muselo byť, lebo vraj sa betonovalo v plavkách. To určite bol pohľad, ktorý stál za to nie len pre chlapcov, ale keď sme videli potom spätne aj fotky, tak sme sa cítili veľmi dobre, aké sme my silné ženy a schopné nielen do koča, ale aj do voza. Ten váš festivalový voz alebo koč už ide cestami Hornej Zlatnej 6 alebo 7 rokov. Čo na to miestni vaši diváci, ktorých je okolo 60 domácich? My máme obrovskú podporu celej vlastne diváckej verejnosti v Hornej Zlatnej. Väčšina v Hornej Zlatnej je rodina Černekových, teda sú to moje tety a pozývajú si už aj vnúčatá. Celá dedina žije tým festivalom, vlastne sa podieľajú aj na prípravách. Môj bratranec Milan pripravuje tento ročník festivalu, ktorý bude trošku špeciálny v tom, že tam chceme priniesť naše predstavenie Sennoci svetojánskej. Rebeli tam donesú vinobranie v kombinácii s programom Život. Pred mnohými a mnohými rokmi, keď ešte ľudia cítili moc i kúzla škriatkov, v lesoch behali nádherné víly a dávali vôňu lupeňom kvetov, stal sa náš príbeh. Aj keď divácky tam je povedzme 100-200 ľudí, čiže nie je to mega akcia, ale rozhodne každé jedno to predstavenie si pamätáme. Pre mňa najväčším zážitkom bolo predstavenie Skrotenia, kedy Shakespearovský príbeh alebo dva príbehy dopadli na tom festivale úplne inak, pretože decká sa tak začali vžívať do tých rolí a trošku si začali robiť srandu z toho predstavenia, že diváci mali naozaj obrovský problém aj dýchať popri smiechu. Viem, že Robina tam vtedy jednu rekvizitu prehodila cez plot, čo vyvolalo prvé sálvy smiechu a druhé, keď to sused priniesol, že niečo nám vypadlo. Keď hovoríte, že z roka na rok tam niečo pribudne, tak javisko to je ten základ, ale čo potom tie ďalšie roky pribudalo? Začínali sme takým malým javiskom, ktoré sa každým rokom zväčšovalo. Posledný rok sme už mali aj pocit, že tak už by sa tam možno zmestila aj Lučnica pomaly, už je také veľké to javisko, ale tento rok pribudne taká pekná vychytávka, také domčeky, ktoré budú pripomínať tie dedinky malebné alebo také tie námestička z týchto dediniek a to budú vlastne šatne pre účinkujúcich alebo oddychové miesta, kvázi zákulisie. Teraz už sa dokončujú aj škrydlo na streche a myslím si, že to bude úplne iné, ako to bolo po minulé roky a myslím, že aj samotní diváci budú prekvapení, ako sa to tam rozrastlo. Tak javisko, domčeky, to znie tak pekne, ale hlásili sa vám dobrovoľníci ochotne aj na takú činnosť, ako je tiež potrebné kopanie latríny? Tento rok sú už vykopané. Ak všetko dobre dopadne, tak v čase festivalu už budeme mať aj ozajstné kamenné. Takže dobrovoľníci určite áno. Ja chcem zapojiť brigádne aj našich rebelov, pretože tá dedinka, respektíve tá pripomienka Drevenice potrebuje náter. O stavebníctve sme hovorili dosť. Môžeme niečo o tohto ročnom programe? Už vieme, že to bude Sennoci svetojánskej. Tento ročník by sme chceli urobiť festival počas 2 dní. V piatok dramatický krúžok predvedie Sennoci svetojánskej. Už len musíme vyriešiť, ako tam dostaneme mesiac, lebo v našom predstavení vlastne Puk odchádza aj s Brendolínou so svojím škriatkom na mesiaci hore, teda v normálnom divadle ho mechanizmus zdvihne. Tu neviem ešte, ako to spravíme, ale chcel by som to tam dostať. A druhý deň by mal patriť slovenským rebelom, ktorí by mali predviesť 2-hodinový program Vinobranie. Tak teda nezabudnite Ujcov minifest